Čauko ľudia, moje meno je Tajo a ja vítam pri dnešnom videjku. V dnešnom videjku spolu s Vajom, ktorý tu bol aj v minulom videu, si ukážeme 7-sekundový challenge. A teraz si hypneme, kto ide prvý. To jedna, ako vždy. To je jedna. Hippy, happy, slippy. Ha! Vieš, čo robí? Dobre, takže moja prvá otázka. Takže Vajo, máš 7 sekúnd na to, aby si povedal 5 vecí, čo ma charakterizujú. Malý, šikovný, rýchly. Viac ich není. Vyhral. Čiže 1-0 pre mňa. Viac ich nebolo. No, dobre. Dobre. Pripravený? Hej. Počkaj. No. Máme najprv fyzické či tieto? To je jedno, to je po poradí. Dobre. Dobre. Choď do kuchyne, zober mi perník a daj mi ho na tanier. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 8. Ja som rozlial niečo. Ja som sa oblial niečo. Dobre. Trošku tam je Dobre, podpal. jebal si. Ale mám perník. Dobre. Čo si tam rozlial? Niečo. No. Hopla. Nemotor mi Neviem. dajú. Hľadal som tanier. Bajo umývač. Bajo umývač. Je to aj v tom. Ty si to teraz zabral s tou vodou. No, teraz Či to ide, ako keby si to do robil? kuchyne. No, teraz sa bije. Mokré všetko. Evaj. Poď tu opäť. No, poď. Druhá otázka z môjho podania. Vajo, si pripravený? Daj. Máš 7 sekúnd na to, aby si mi donesol veľký globus. 1. 7. Ako pre teba. Máš tak sprachu. Takto sa učí kultúra. Nechcem ísť do kuchyne. Dobre. Je tam mokro. Povedz mi slovíčko, čo sa rímuje so slovom drak. Drak, srať, prať, prdiec, smrdiec, drak, srať, prať, nať. Drak, srať. Drak, prať, srať, nať, mrať, srať. Nať. Aj dobre, no. Nemáme to tak. Tretia otázka. Máš 7 sekúnd na to, aby si mi povedal, koľko máš akváriu rybiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ja neviem, či je 13. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jedna je tam určite Nie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 a tam je 13. chvost, vidíš ho? Á, dobre. No uznám. Vaď. Chod do skrine a oboj si mám jediné topánky. Aha, som 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nestíhaš. Strich, mám. Dobre. Andy, pozdravujeme. Viete, ako to sere a prdí a... Nie je mikrofón. To je... Takže, štvrtá otázka. Bajo, si pripravený? Daj mi ju. Daj mi ju sem. Sem ju daj. Máš 7 sekúnd na to, aby si zadol mikinu a poskladal ju. 7. Poskladal ju. Ja za to nemôžem, že neviem skladať mikinu. Poskladala je. Ako vtedy povedal, ako Google našiel. Tak Google je. Ako mikinu skladám, tak mikinu skladám. Máš 7 sekúnd na to, aby si bežal do kúpeľne, dal si na si hodiacu penu a prišiel sem. 1, 2, 3, 4, sprcháči! 5, 6, 7, 8, už nestiel, ale kúkneme si to aspoň ako vyzerá. Poď, ešte máš čas!
Mám? No to sa môžeš Dal som oholiť. to? Dal som to? Nie, nedal si to. Nedal? Nedal. Ľudia teraz, toto je podľa mňa najlepšie. Mám zatvoriť dvere, aby som to mal dlhšie. OK ľudia, takže to je pre mňa najlepšie, čo som podľa mňa vymyslel. Takže Majo, máš 7 sekúnd na to, aby si mi donesol bratové trenky. Čo? Ešte raz. 1, 2, On sa vyjebal? 6. Ajba. To sú glaťase, nie? To sú trenky. Made in Italy. A brat vyšiel ty kokot z izby a že... Čo je? Kľud! Lebo ľudia, ja som si robil takú srandu s ňou počas, kým sa nám nabíjali baterky. Vlastne veď teraz to uvidíte vo videu. Sector clear. Trafil si ho vôbec. A sranda. Som odjebal dvere z pantov. Máš 7 sekúnd na to, aby si nevypočítal tento príklad. 95 minus 5 plus 4 minus 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Neskončil si. Nestiel si. To som ani nevedel, aké číslo si tretie povedal. Však 95 minus 5 plus 4 minus 2. 92, nie? No, 93 mi vyšlo. A keďže to video nám ide celkom v pohode, tak sa rozhodne, že dám ešte bonusovú otázku. Alebo teda ja dám Vajovi bonusovú otázku. Takže Vajo, máš 7 sekúnd na to, aby si mi donesol pohár čistej vody s bylinkou. 1, 3, 5, 6, 7. Bylinka. Nechcem. Ale tak Asi si... sa musíš napiť. Čo? Najkvár. Čistá voda? Čistá voda, daj mi sem. No to tam ponoril ten kvietok, ale od prachu. Sivá voda, nie čistá voda. Bublinky šepkaj. Tajo, máš 7 sekúnd na to, aby si mi povedal odzadu hlavné mesto Slovenska. 1, 2, Avara patara. Afganistan. 6, 7. Zle. Ani ja ho nemám odzadu. OK ľudia, toto bude pre dnešné videjko všetko, dúfam, že ste si užili tak ako my. Dneska som tu spoločne s Vajom, čo má veľké Vajo a ja mám Taja, Vaja a týmto sa s vami lúčim, lajkujte, odoberajte, komentujte a... Usmievajte sa. A čau.